Priatelia, vítajte pri ďalšom vlogu. Povedal som si, že už nebudem hovoriť spomalene a preto len v krátkosti zhrniem, čo dnes uvidíte. Tento vlog pozostáva z troch koncertov. Najprv sme boli v Bizon Steakhouse v Púchove, kam už klasicky chodíme. Druhý koncert bola oslava Mikinových narodenín. Mikino je manžel našej Julky, určite ste ho viackrát videli aj z predchádzajúcich vlogov, napríklad z Bizon Steakhouse, kde nám pomáhal nosiť aparatúru, je s ním veľká sranda. Tretí koncert bol v Košiciach, kde sme boli pozvaní, aby sme sa zúčastnili na festivale vokálnych skupín s názvom Legato. Všetkým trom organizátorom ďakujeme za pozvanie, dúfame, že sa určite ešte pri mnohých akciách uvidíme. Ako som uviedol, nejdem to zdržovať, užívajte si vlog. Keby sme dali ako prvé, že let me, byť jasné. Ja som let ma. Let me. Vida tá žena. No jasné. Aspoň budeš sedieť v strede. Arzuša, povedz nám fun fact na dnes. Dnes som počula v rádiu, že je medzinárodný deň zborového spevu, ktorý ideme takto... Áno, ďakujem krásne oslaviť zborový spev. Veľmi sa na to tešíme. Mišo je talentovaný na bumerangy. Mu vždy idú najlepšie. Poď a výtka. 3, 2, 1, štart. Až 400 gigálov z tohto jedného dňa. Vieš, ako to bude zabávať? A strihať to. Miša. Jo, jak úplný alter. Jo, na kauči. No. Hej, ty na joja, číslo 1. Zase hovorím spomalene. Neviem, čo ináč to je dosť náročné. Neviem, čo mám hovoriť, aby som bola ako ty. Je to. Eternity later. Ahojte. Čaute, dorazili sme do... Kde sme? Do Maniže? Do Domaniže. Ideme spievať na oslavu 30. narodenín Miroslava Kvašaja. Juhu! Voláme Julke, ktorá nám nezdvihla po ceste telefón, takže ona vlastne vôbec nevie, ja že prichádzame a že ideme. A možno... Zima. Možno... Nie, ja si zima. Ideme spievať. Ja si ho musím zapísať. Jozef má pomocníka. Čo si mám povedať? Pichaca a kapiel a musíte tancovať.
the next day. Dobré ránko. Smer Košice, nedeľa. Toto nebudeme hovoriť za autička, nemedli si tu tie ruky. Yes. Aha. Alebo nechaj stlač raz to M-ko, aby si mala žlté. No dobre, a teraz 50, to bude iný. Dobre, presne ja. Do 60 to krúti. Tam, dobré ránko, dievčatá. Ako sa máme? No, vynikám čo. Dobré ránko, Lukáš, ako sa máme? 3 hodinky spánku. Ja nemám nosiť, ja nevládam. Ja idem niečo točiť. Prečo máš túto otičku a nie tú super otičku? Ja to 100 videí chcem. Som sa rád dozvedel, že toto není skutočnosť. Ide mi uražiť na to kiaľo. To není zdravé, tak to zdravé na to, že ma skutečne. Turné. Čo máme povedať? Turné, tretí deň. Kam ideme, dámy? Do KE. Povedz mi, čo to znamená. Čo ste by to znamenalo? Košice. Ako sa volá akcia, na ktorú ideme spievať? Ako sa volá? Ideme na krásnu akciu s názvom Legato. Festival vokálnych skupín. Bože, toto je záber za milión. Pivkári, pozor, dôležitá informácia. Chcela by som do tohto vlogu prispieť aj takýmto edukačným okienkom a povedať vám niečo o tejto zlatej zázračnej tekutine. História piva siaha až do roku 4000 pred našim letopočtom a prvé záznaky sú z Mezopotámie. Z roku 2000 pred našim letopočtom je zachovaný presný návod varenia piva vo faraónových pivovaroch a na Slovensku sa začalo pre vlastnú potrebu variť pivo v 13. storočí. Na zdravie. Tam máš krigery na pivo. Myslím, že môže byť to. Dobre, ešte raz. Na zdravie. Na zdravie. Nestlačila som spúšť. Takže čaute, ozývame sa vám z poslednej zastávky, ktorou je odpočívadlo v Štrbe. A tu ukončujeme naše turné. Bolo to krásne a všetkým ďakujeme. Ahojte. Patrik. Adios, muchachos.